gladiátorské zápasy, ale nie je tomu tak. Bude tu boj dnes ráno. Áno, konkrétne budeme bojovať proti pľúcnym chlamídiám, pretože sú stále rozšírenejšie. Ako sa prejavujú, čo spôsobujú, už o chvíľu sa o tom porozprávame. No aby som vysvetlil tento nástroj, tento symbol, tak ide naozaj o znak exekútorov. Aby sa nedostala škvám do obývačky, aby ste potom mali v čom sedieť, tak možno aj o tom si dnes ráno porozprávame. A aby pomohol tam, kde naozaj pomáhať má a kde to aj vy niekedy potrebujete. Takže nechajte sa inšpirovať, sledujte Teleráno dnes aj v takomto krásnom rytme hudby a latinského tanca. Dobré ráno, je pondelok. Latindiko je našim tanečným hostom. Ďakujeme, dievčatá, ďakujeme, my vám zatancujeme a zatlieskame možno na oplátku. Teraz sa však poďme venovať téme, ktorá rezonuje Slovenskom, pretože bol zaznamenaný výskyt pľucných chlamídií a ja som to niekde čítal a počul, že vraj za prvý mesiac zaznamenali toľko tohto ochorenia, ako za ostatný rok celý. No tak čo je príčinou takéhoto šírenia? To nám už povie doktor Michal Kolár. Krásne dobré ráno želáme. Dobré ráno. Takže pľucné chlamídie, naozaj ich výskyt je teraz niekoľkonásobne vyšší? No, u mňa v ambulancii konkrétne som také niečo nezaznamenal. Ako u nás sa teda diagnostika robí celkom dobrá. S tým, že akože myslím, že častejšie berieme odbery. A zistí sa... Aj na konkrétne pľucné chlamídie, lebo je to ochorenie, ktoré sa bežne vyskytuje v populácii.